Tak, drahí priatelia, sme veľmi radi, že ste urobili to najlepšie rozhodnutie pre dnešný večer a že ste si naladili túto fantastickú online bohoslužbu alebo online vysielanie. Dneska to bude možno inakšie, ako sme boli zvyknutí na tých našich online vysielaniach, lebo nebojte sa, nebudem kázať ja, ale mám so sebou dvoch fantastických božích mužov, božích služobníkov, ktorí nám k tom pomôžu. Keďže bohoslužba včera nebola, tak preto, aby sme boli stále v kontakte, aby sme boli plní síly, plní viery, plní zjavenia, tak sme sa rozhodli pripraviť pre vás tento špeciálny večer, kde budeme debatovať na tému vzťahy. Mojimi dnešnými hostiami sú naši dlhoroční boží muži a boží služobníci, Bohu Šlíchtik a Ľubo Zakar. Čaute. No. Taká otázka odľahčujúca na úvod, lebo sami nevieme, ako to nejak bude prebiehať, ako to dopadneme, ale opýtam sa, ako dlho už nejako slúžite medzi nami, lebo už ste dlhé stalice, dlho proste slúžite, dlho kážete. Viete, zhruba zamýšľali ste sa niekedy nad tým, že ako dlho to už nejak ťaháte s pánom? Ľubo, môže začať. Tak je to veľmi dlho, no. Nezamýšľal som sa, že ako to je dlho, radšej sa nezamýšľal nad tým. <laughs> Ale teraz, keď si mi položíte tú otázku, tak samozrejme je to, no bolo to v 95. keď som sa obrátil. Hej, takže nech si každý vypočíta, koľko to je rokov. <laughs> a, teda je to dlhá, dlhá, doba, je to dlhý čas a samozrejme za ten čas človek prešiel, aj ja som teda prešiel kadečím a od začiatkov a až tak ďalej. A som rád, že som tu a že tu budem teda, takže... <laughs> aj si spomenul, že v 95. pamätáš si len tak na pol minúty povedz, ako si sa obratil, alebo ten presný ten deň, to miesto a tie veci? Ja som nemal úplne taký, že presný deň, presné miesto. To bol taký nejaký proces takého prichádzania, hľadania. A ja napríklad som sa modlil, modlil spasenia možno 5, 6, viackrát. Až jeden deň som vedel, že už to netreba, že už to mám, hej. Teraz otázka je, či som bol spasený hneď prvý raz, alebo ten posledný krát, to neviem, hej, to vie pán. Ale v každom prípade bol to taký určitý proces, ktorý netrval zase dlho, ale bol to možno mesiac, dva, takého hľadania a pamätám si, že na začiatku toho 95. roku som urobil také, ako ľudia zvyknú, hej, tie novoročné predstazania, tak ja som sa rozhodol, že chcem skutočne žiť s Bohom, že chcem ho nasledovať, že chcem mu patriť, chcem mu slúžiť, proste chcem, chcem mu veriť. Takže v takom tom detskom nadšení, v takej radosti som to proste urobil, to si pamätám. Mm -hmm. Ďakujem Bohu, trváte to až doteraz, nech to trvá až do konca, no. to bolo ako? No u mňa to je tiež cez 20 rokov, ale neviem presne kedy. Či to bolo 97. alebo ktorý rok to bolo, kedy som sa nejako dostal do zhromaždenia. Ja si to pamätám, že to bola medzi prvými evangelizáciami, ak nie vôbec prvá, ktorá robila sa v strojári. Robil ju Peťo Kuba, Aďo bol už pastor vtedy. A myslím si, že to bola veľmi úspešná evangelizácia, lebo piatich sme vystúpili dopredu prijať pána a štyria sme zostali pri pánovi celý mm. ten čas 20 rokov. Ale no. my si to tiež tak akože ja pamätáme. Ty Ej? si tam bol na tej, tej evangelizácii? Ja, Jasne, samozrejme. Takže to bola jedna z tých úspešných a na to sa nezabúda. <laughs> Takže to spomínka Potom prvý vedúci domácej skupinky, na ktorú som chodil <laughs> k hadovcom. Boli to pamätné časy. <laughs> Veľa ľudí vlastne aj ostalo asi v církvi, však v Veľa aj neostalo, ale... No z tejto, z tejto, prvej, ja si to tak pamätám celé tie roky, že sme fakt piati vystúpili dopredu a štyria sme zostali pri Bohu. A ten jeden už ani neviem, kto to bol. A čiže Dotknúť sa nás tam niečo dotklo. Ja už som ale prichádzal tak, že myslím si, že som už bol vtedy znovu zrodený človek. Vystúpil som dopredu, prijal som uh, modlitbu pána. Našli sme, to bolo taký, taký, taký čudný príbeh, lebo, lebo už sme sa s jedným kamalšom rozprávali teda o Bohu, lebo ja už som takúto modlitbu prijatia spravil aj predtým sám doma a kdekoľvek sme našli meno Ježiš, tak tam nás to ťahalo. A teda našli sme nejaký plagát, kde bolo spomínané teda nejaká evangelizácia. Išli sme do strojára a bolo to, bola to taká evangelizácia, ktorú vtedy robila taká čudná skupina ľudí na, na nejakom tvrtom poschodí. A my sme sa ale nedostali nakoniec tam, ale o jedno poschodie nižšie, lebo, do, lebo vtedy akurát mala evangelizáciu aj kresťanské spoločenstvo. Mhm. A na, na vrátnici dole, keď sme sa pýtali, že kde sa tu stretávajú kresťania, tak nás poslali na tretie poschodie. Takže, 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 sme, skončili tam. Takže aj vrátnik som Bo... zohral svoju úlohu. Božie vedenie bolo, bolo fajn. A teda prišli sme tam a ani si doteraz nepamätám, že čo ten Peter vlastne kázal, ale viem, že sme vystúpili dopredu. Dokonca viem, že s Palým Šulom som sa nejako rozprával. Potom ešte, to je tiež taký veterán zborový. A od tej chvíle nejako, nejako nám vznikli tie vzťahy v zhromaždení s, s tými ľuďmi, ktorí vtedy boli obrátení. A myslím si, že nás to naozaj že celý ten čas akoby držalo. Mm. Že tie vzťahy, že keď bude dneska tá téma, že vzťahy, tak si myslím, že už v úvode nám osobne sa vtedy podarilo akoby nadviazať také, také lepšie, hĺbšie vzťahy. a ja myslím si, že nás to, najmä v tom úvode, že e, prenieslo cez kadečo. Vás hovorí, že vás to nejak nutilo, teba e, s Luskou, Alebo ako myslíš vás? E, nie, Celkou ja som okrešťanou? myslím mňa a Reného. Mm -hmm. vtedy, sme, vtedy sme obidvaja tam boli. No a boli podľa teba tie vzťahy iné vtedy, keď bola menšia skupina ľudí? Vzťahy medzi tými ľuďmi, ktorí fungovali, asi keď je menšia skupina, tak... Dá sa povedať, jo, viac o tých ľuďoch vieš, častejšie sa navštevuješ, ale je iné urobiť asi skupinu a tie vzťahy v 20-člennej skupine a iné možno v 50- a 100-člennej skupine? Bolo to iné, hej. Bolo to všetko ešte také, také trošku amatérskejšie, alebo ako by som povedal, bolo to všetko menšie, naozaj bolo možno, že 20 alebo 20 niečo ľudí v celom tom akoby z základe toho zhromaždenia. Takže skoro s každým sa dalo udržiavať vzťah, skoro s každým si vedel sa stretnúť, porozprávať, vypytovať sa, čo ťa zaujímalo. A boli také, také trošku iné ako teraz, ale zase, zase nehovorím, že lepšie ani horšie. Skrátka nejaké to bolo iné, lebo, to, lebo ten vývoj toho zhromaždenia bol na inej úrovni a teraz sme zase desi ďalej. Keď je, keď je tu už toľko ľudí, koľko je momentálne, tak už to musí mať predsa len nejakú takú štruktúru a musí sa to nejako niekde, niekde posúvať. Musím povedať, že v podstate aj ja, keď som... To moje obrátenie sa hodne súvislo s tým, že ja som nehľadal Boha v tom zmysle, že som hľadal Boha, a keby úplne, že iba jeho a nič iné ma nezaujímalo. To bola taká súčasť, že ja som hľadal aj vzťahy, skupinu ľudí a práve to... Bolo pre mňa zaujímavé, že ja som rád chodil na tie stretnutia aj kvôli tomu, že sa kázalo Ježišovi, bolo tam Božie slovo a to, to samozrejme sa ma dotýkalo môjho ducha, ale pre moju dušu bolo veľmi dobré, že boli tam ľudia v mojom veku, boli takí príjemní, dalo sa s nimi porozprávať a celá tá atmosféra bola taká, taká iná a bola to skupina ľudí, ktorá, kde som sa cítil dobre hej. Neboli ani príliš, že by tlačili, na mňa, že teraz, hej, skočia na človeka a teraz ho spovedajú od začiatku mm -hmm. do konca. Na druhej strane, nebolo to ani také, že by sa ma nikto nevšímal, hej. Takže, mm -hmm. dalo sa tak komfortne tam cítiť a keď, a teda som vedel prísť, vedel som odísť a keď som prišiel domov, tak som vždy si kladol tú otázku, či pôjdem aj na budúce, hej. A mm -hmm. vždy zvyťazilo, že som teda chcel ísť, takže. Dobre, si to povedal. Ten komfortný postoj, podľa mňa, je veľmi dôležitý, aby keď niekde prídem, aby som sa cítil dobre, hej, tak... Je to, podľa teba, zmenilo sa niečo pre tých 20-30 rokov alebo a teraz medzi tými ľuďmi? Toto je vždy proste taká veľká výzva, že ako, komunikovať aj navzájom medzi tými, ktorí sa poznáme. to je jedna úroveň, ale druhá úroveň, že ako komunikovať s úplne novými ľuďmi, ktorí tam prídu prvýkrát, aby, ten človek necítil prílišný tlak, na druhej strane, aby necítil, aby nebolo to tak, že príde odiť a nikto sa ho nevšimol, pretože Všetko toto sme vyskúšali, hej. Všetkým tým sme prešli. Teda človek ide z jedného extrému do druhého a hľadá takú nejakú zdravú cestu. A samozrejme aj to, čo bol už povedal, čo si povedal, hej, že na tom začiatku tie vzťahy, že boli iné. Áno, boli iné, pretože bola iná doba ekonomická, sociálna, bola iná doba, čo sa týka nás. Ja som bol vtedy slobodný, teda nemal som ženu, deti mal som nejaké zamestnanie, teda čistú hlavu, mal som čas, proste mohol som sa stretať. A to si pamätám, že v podstate veľmi veľa sme sa stretávali, lebo nemal som čo iné robiť, hej, takže nebol problém sa stretávať skoro možno aj každý deň, alebo každý druhý deň na takých stretnutiach aj s Aďom, alebo s inými, potom aj s Bohušom a sa vytvorila taká partia. A bolo to dobré, Hej. Je jasné, že takto sa nedá žiť úplne celý život, že nedá sa to skopírovať. Teda, tak ako sa menili, ako išli roky, ako prichádzali noví ľudia, tak sa to celé menilo a v tom stále hľadáme, že ako to robiť dobre práve v tom konkrétnom čase, hej, v ktorom sme. Mňa ja sa vtedy dotklo aj, vieš čo, že, že niekto bol ochotný, že otvoriť svoju domácnosť a že pozvať tam ľudí na nejaké takéto pravidelné tie skupinky alebo tak, hej, že v tej dobe, Každé iné kresťanské stretnutie, okrem tých oficiálnych, treba z katolického, evanílického, tak bolo považované za totálne kontroverzná vec, sekta, neviem, všetky zlé prívlastky. No a zrazu treba v súčanoch títo hadovci otvorili domácnosť, tam sme chodili, teda aj k Lubici Kutlíkovej. A ja som veľmi rád mal fakt tie časy a doteraz si to normálne pamätám, že, že bolo to niečo, na čo, čo na mňa zapôsobilo. Že niekto je ochotný ťa tak, že normálne, že pozvať do, do, do rodiny, pozvať ťa k sebe bližšie a stráviť čas. Hej. Že ja som napríklad veľmi mal rád aj s Lubicou Kutlíkov tie rozhovory, lebo oni už boli viacroční kresťania a to už boli také znalosti, informácie, že čo mhm. úplne človek otvára ústa, že kde to vedia, odkiaľ to vedia. Ja si na, napríklad na toto si veľmi rád spomenám, spomínam, na debaty s ňou. Mňa tak napadá jedna vec, že teraz možno to bude také pre tých, ktorí sa, sú novobrátení. Vždycky, keď sa človek no, znovu zrodí, tak má pri sebe človeka, ktorý ho nejak uh, vedie v tom, aby rástol duchovne. Hej. Vždycky to je tak. Ja si tiež pamätám, som mal osobu, ktorá na mňa veľmi vplývala. Keď som sa obrátil, strávil som s ním proste dní, noci, hodiny, aby som duchovne rástol. Tak aký je dôležitý takýto človek v našom živote? Ľubo, skús povedať. No, je veľmi dôležitý, áno. je veľmi dôležitý. Akurát, že nie vždy ten človek, ktorý teda káže niekomu a privedie ho do církvy, vždy to chápe, že, že toto sa vlastne od neho očakáva. Teda niekedy je problém to, že ľudia privedú na svojich známych, privedú ich Ježišovi ku spaseniu, ale tam to ako keby zastane hej, a ďalej, ďalej sa nevenujú tomu človeku z nejakého dôvodu. Teda je dôležité, aby aby tá práca pokračovala teda, že to nie je len o tom, že ho privedem niekam a tam ho pustím, ale je dôležité, aby tie prvé týždne, možno mesiace, naďalej pokračoval ten osobný vzťah, pretože viera aj v Boha, ako som ju spoznal neskôr, je, to nie je mechanická vec, je taká neosobná, taká, taká chladná, ale to je dôvera. Hej, teda, keď hovoríme o viere v Boha, v Pána Ježiša, tak je to o dôvere. A tá dôvera vzniká aj medzi tými ľuďmi, teda, ktorí ti hovorí, že, že mu vieš dôverovať, čo ti hovorí, kde ťa zaviedol. A práve budovanie tej dôvery sa deje na tých stretnutiach, pri tej komunikácii, hej, pri tom trávení času, pri, pri takom sedení, hej, pri... pri pri pive som chcel povedať, nie. Ale pri pive, prečo nie, keď je Aj pri pive, to... jasné. Samozrejme, neálko. Uh, uh, a toto je samozrejme náročné. Práve čo je v ten rozdiel, hej, dnešnej dobe proti možno tej minulej, že uh, vtedy sme nemali veľa peňazí, aspoň niektorí, ale mali sme veľa času. Mm. Uh, dnes, uh, dnes možno tých finančných prostriedkov je viacej, ako bolo, ale čo úplne chýba je ten čas alebo tá schopnosť oddeliť si čas na takúto kvázi zbytočnosť niekoho, alebo takú, že to je veľmi drahé s niekým sa len tak stretnúť na hodinu a len tak sa rozprávať, len tak kecať. Uh -huh. Uh -huh. Ale toto je podľa mňa práve ten základ, ktorý tých ľudí potiahne, lebo, lebo tu nám sa buduje ten vzťah, tu nám sa bude tá dôvera aj k tomu človeku. Pretože pozrite, že ja som človek Ježiša nevidel, hej, Boha nevidíme, ale vidíme tých ľudí. Hej? a teda... Keď vieme dôverovať tým, ktorých vidíme, tak potom vieme dôverovať aj tomu, koho nevidíme. Hej. Takže je to dospojené, hej. že tí ľudia, tí, ktorí kážu, ktorí rozprávajú o Ježišovi, tak sú takým obrazom Ježiša a ten nový si vytvorí obraz o Bohu, o Božej práci, o církvi, nie na základe Biblie, pretože ju ešte nečítal, ale na základe tých ľudí, mm -hmm. ktorí sa mu venujú hej. a to, čo vidí na nich, to, čo počuje od nich, tak, tak si vytvára ten obraz. To, takže to platilo teda minimálne u mňa. Ja si myslím, že že aspoň za seba, keď tak spomínam, tak také prvé 2-3 roky sú podľa mňa, že veľmi dôležité, aby človek našiel niekoho, komu fakt v tom nejakom novom prostredí, ktoré sa okolo neho teda vyrobilo, alebo teda do, ktorého sa zaradil, aby niekomu že dôveroval, aby vedel za ním prísť a pýtať sa ho kadiaké také otázky, ktoré o fakt, že zaujímajú, že tak z hĺbky, z hĺbky duše alebo z hĺbky srdca a že aby stále mal niekoho, kto je ochotný, komu je ochotný zavolať, ten mu je ochotný to vysvetliť alebo niečo. A potom už nejako to usadne, základné také tie pravdy človek v sebe už usadia sa, hej, už začnú tak nejako fungovať, ale dovtedy podľa mňa také tie prvé 2-3 roky sú veľmi dôležité, aby človek si vedel nájsť niekoho, skoro až takého, že mentora, alebo nejakého poradcu, alebo niekoho, kto ti bude vedieť vysvetliť, keď ti to treba. Áno, k tomu mentorovi sa dostaneme ďalej, ale ešte taká praktická vec, že teda mám osobu, ktorá ma priviedla k Bohu alebo s ktorou trávim čas a tá osoba, ktorá ma priviedla, dajme tomu, že je už v nejakom manželskom vzťahu alebo proste, že jej nemá toľko času, ako by tá druhá strana chcela, hej, že tá druhá strana by naozaj chcela stále tráviť čas, stále proste volať, stále písať, tá druhá strana to rozumie, ale nemá toľko času ako citlivo to vysvetlí tej strane, že som tu pre teba, ale proste nie stále. Hej. Nie stále. No hm. to je práve tá výzva, do ktorej sme sa dostali, ktoré sme momentálne. Ale určite ja si myslím, aj hovoríme to ostatným, hej, že je dôležité, aby ten človek, ktorý privedie toho nového, hej, že on sa mu venuje. Ale druhý krok je dôležité, aby to nezostalo vždy iba na tom jednom človeku. Ja teda aspoň hovorím, že určite zoznám postupne, tak ako rastie tá dôvera, medzi týmito dvomi prvými, tak postupne zoznamuj s ďalšími ľuďmi z cirkvi, zo zboru, aby ten okruh priateľov sa rozšíril. Lebo aj to je pravda, že nie je vždy napríklad ten, kto privedie niekoho do zboru, že oni si tak sedia. Hej, že oni sa za nejakých okolností mohlo sa otvoriť dvere pre kázanie Evanília, ale nemusia byť na tej duševnej úrovni vždy priateľmi, vždy takými ľuďmi, ktorí si úplne rozumejú, ktorí si tak úplne sedia aj hodnotovo, sociálne, časovo a nejako. Práve to je problém, že keď, sú, keď je jeden ženatý a druhý slobodný. Keď sú dvaja slobodní, je to v pohode. Keď sú dvaja ženatí, tiež je to jednoduchšie, lebo sa chápu. Ale ten slobodný nechápe toho ženatého. A sa môže byť problém, keď je muž a žena. Hej, dva slobodní, muž a žena. A to zase, je zase áno. Teda tu na určite treba, treba zoznámiť tých ľudí s ďalšími postupne, hej. nie veľmi rýchlo, ale postupne, aby sa rozšíril ten okruh ich priateľov, pretože každý ten ďalší človek vie pozitívne, veríme, že iba dobre vplývať na toho nového lebo každý máme niečo iné hej? a nie, nie, nie je úplne isté, že, že ten nový človek zostane vždy pri tom, kto ho priviedol, ale že Boh ho spojí úplne s niekým iným zo zboru a neskôr vstúpia do služby a tak ďalej. Takže, takže treba byť v tom veľmi taký otvorený a, a citlivý a nesnažiť sa, alebo teda Boh dá vždy múdrosť hej? a vždy nájdem teda nejakého iného slobodného, ktorý vie mať čas. A, Uh, pripravím ho, že počúvaj aj tento, ti zodpovedie, zvyšné otázky, hej, a uh, mm. tak to nejako myslím, to môže byť, no. A teraz z tej strany toho novoobratenca, aby nevycúcal proste toho človeka, že mal by hľada teda, ty si spomenul, že aj iných, hej, nejak v tom okolí, Jasné. ale ako nemôžeme to povedať priamo, že necúcaj, ale ako nájsť tú mieru toho človeka, hej, že, že už asi je toho moc, alebo už nejak moc ho otravujem, skúsime aj z iného, že mala by tá aktivita ísť od neho, že nie len s tým jedným, ale aj proste s ostatnými tráviť ten čas. No, to je podľa mňa skoro ešte že lepšia stránka, keď ten novoobrátený človek je taký veľmi hladný, že, že skoro, že výcúci a ostatní. Ej, to je taký lepší prípad, mm. lebo vidíš na ňom záujem a ešte takému človeku sa ti možno ešte ľahšie e, venuje a ľahšie sa s ním pracuje. A Myslím si, že všetko to nadobúda postupne, že Boh má preto nejaký plán. Že, ten člo, že, že Boh, keď niekoho priviedol alebo poslal, alebo nejakoho, sa dostal ten človek do zhromaždenia pod nejakým verme, že Božím vedením, tak určite existuje aj nejaká taká ďalšia starostlivosť, ktorú Boh má pre neho pripravenú. A v tam, v tam asi treba byť nejaký taký, porozumieť, že ako tá sieť tých vzťahov okolo neho má povznikať. Hej. Lebo, lebo on si naozaj môže rozumieť s tretím, štvrtým človekom, ktorého na začiatku ani nepoznal a spozná ho až v zbore a zrazu si sadnú a budú si rozumieť, možno budú aj podobne vekovo, možno aj podobne s povolaním, možno podobne v nejakej situácii, v ktorej sa nachádzajú a ten starší kresťan mu potom vie tak ešte zodpovednejšie alebo lepšie poradiť. Hej. A myslím si, že častokrát tí ľudia sa nejako, že spontánne, prirodzene v zbore nejakým takým božím myslím aj vedením, k sebe dostanú a vedia tie vzťahy vyformovať. A potom už to myslím, že není ani pre jedného, ani pre druhého také, že príliš obťažujúce, alebo že jeden sa cíti úplne úplne, že vycúcaný, druhý, nedocen, ne, že nemá dostatočnú starostlivosť, ale že to nejako zasadne. A v tomto treba byť asi taký nejaký, že rozumný aj z jednej, aj z druhej strany. Že vedieť to tak vycítiť, ale to aj ten novoobratený človek, keď je normálny, tak vycíti a takisto aj ten, ten starší. Tu mm -hmm. ja by som možno aj povedal, že v podstate mm, ľudia, čo sú v církvi, uh, ktorí už tam chodia, mali by byť schopní, uh, keď, či už oni privedú, alebo niekto iný, privedie nového človeka práve byť otvorený na tieto vzťahy a vidieť, že keď niekto prišiel s niekým, tak uh, hľadá tam príležitosť, pretože nieň haďo v tom samého, hej, ale dá byť otvorený, aby sa to bremeno rozložilo. A učiť, čo je dôležité, že v tých prvých mesiacoch neriešiť nejaké príliš ťažké otázky z Biblie alebo také, ktoré tí ľudia kladú. Tam je dôležité položiť ten správny základ pre budúcnosť toho človeka. Hej, teda vysvetliť mu znovu čo sa stalo, kto je v Kristovi, e, priviesť ho k vodnému krstu, k naplneniu Svetým duchom a k tomu, aby sa človek aby sa zasadil, aby našiel miesto v tej miestnej církvi, a, a, a stal sa takým domácim, hej. A potom nastúpi už ďalšia, ďalšia úroveň tých vzťahov, kedy tie vzťahy už prejdú z tej takej priateľskej roviny, tá tam vždy zostane, ale potom už sa otvoria dvere pre službu, lebo ten človek si všimne, že tu je nejaká, tu sa upratuje, tu sa hrá, tu sa káže, tu sa robia rôzne veci a prirodzene v tom človeku vzniknú otázku, že mal by vzniknúť a vzniknú, že a ja sa chcem toho zúčastniť, hej. A tu už nastupuje taká tá druhá úroveň tých ľudí, ktorí sú v službe a začínajú vytvárať už nie tie, len tie priateľské vzťahy, ale tie duchovné vzťahy. Či už pre službu, alebo preto, že otvárajú s tým človekom tie hlbšie božie veci, lebo tie už nemusí vedieť úplne každý, mu vysvetliť dostatočne, aby ho to uspokojilo. Hej? Takže tu už sa dostaneme úplne niekam inám, hej, Ale čo chcem povedať je, a to by mal byť cieľ každého veriaceho v cirkvi, vedieť zodpovedať tie úplne základné elementárne otázky tých nových ľudí, to úplne stačí. Hej? Teda prejaviť tomu človeku takú duševnú naklonosť, lásku, pozornosť, venovať mu čas, energiu hej? a zodpovedať mu tie základné božie pravdy. A toto, keď sa podarí v tom horizonte pár mesiacov, tak ten človek, ten nový človek je zapustí korene, sa tak zastabilizuje, začne sa cítiť nejako hosť, alebo ako domáci, začne sa cítiť, že už aj on vie niečo dať, že hej, je taký aktívnejší, cíti sa bezpečne a toto myslím, že je dobré. To je, toto je cieľ, kde potrebujeme sa dostať, hej. Aj kým, kým človek získa takú nejakú svoju vlastnú chuť na nejakú duchovnú cestu, alebo nie nejakú službu, alebo čosi, tak najmä v úvode, sú tie vzťahy asi veľmi dôležité. Aj, aj medzi tínedžermi, aj medzi mladými ľuďmi. A podľa mňa dneska sa cíti osamotene aj veľa starších ľudí, stredná generácia, staršia generácia, lebo súvisí to s tými modernými technológiami. Každý je taký uzavretejší, podľa mňa, ako to bolo tých 20 alebo niekoľko rokov dozadu. A preto, že také, také, taký ten spoločenský rozmer toho človeku padne veľmi dobre. A už není veľa takých miest, podľa mňa ani bežne vo svete, kde by človek mal také uspokojujúce spoločenské vzťahy. A že tu na to, kde si začína, človek sa potom cíti dobre, príjemne, alebo medzi takými, ktorí rozumejú podobne ako on. A, a je potom asi čas na to, aby sa začali rodiť tieto také nejaké že duchovné túžby v človeku. A vtedy už hľadá fakt ten iný ďalší rozmer toho celého. V vzťahom k službe sa dostaneme neskôr, ale obidva ste spomenuli, ako keby ľudia boli troška viac uzavretejší v dnešnej dobe. Kedy si si pamätám na nedelné obedy, po bohoslužbe službe vždy proste niekto pozval niekoho na obed. A dneska nevravím, že sa to vytráca, ale není to až tak zaužívané, ako to bolo kedysi. Ľudia si chcú ako keby držať také nejakú formu súkromia. Je toto podľa teba iné, ako to bolo kedysi? Alebo v podstate stále fungujeme, ako sme fungovali? Je to iné, samozrejme, lebo zmenila sa doba. A je to zlé, že to je iné? Tak. Že či to je problém, že to je iné, alebo je to Myslím, normálnosť že... dnešnej doby? Myslím, že je utopia asi chcieť sa vrátiť 20 rokov dozadu, hej, aby to bolo stále rovnaké, lebo už toto, keď zase na druhej strane, keď niektoré spoločenstva alebo niektoré vzťahy sú stále rovnaké, že nenapredujú, hej, teda, že stále sú na nejakej rovnakej úrovni, to tiež nie je dobré. Teda ten vzťah lebo tie vzťahy musia sa vyvíjať spolu so spoločnosťou, s osobným rastom, s tými životnými okolnostiami, teda musia ich nejakým spôsobom tak reflektovať, hej, a musí to byť tak kompatibilné, to je úplne prirodzené, teda nemôžeme to otrhnúť, hej, teda tá výzva je, že aké, ako vybudovať tie vzťahy teraz, ako alebo čo urobiť, hej, aby tá komunikácia prebiehala, aby to, to spojenie prebiehalo, a samozrejme, možno dnes sa chodí viac do reštaurácie ako domov na obed, lebo Niekomu sa nechce variť, alebo je to, že je o mnoho dostupnejšie ísť do reštaurácie, takže dá sa to a je to na nás, je tá výzva, ale v podstate toto, keď začne chýbať, toto, keď začne absentovať, že človek proste príde do cirkví, je tam, pozdraví sa a potom to skončí a všetci ľudia zmiznú domov, každý do svojho domu, tak toto ukazuje, že niekde je problém, hej. Teda, teda musí ten, ten život, ten spoločenský, duchovný v cirkvi medzi tými ľuďmi prebiehať aj po končení po tých bohoslúžieb, tých oficiálnych takých stretnutí. A toto musíme hľadať, že ako. Hej? Teda jedna vec je, že môžeme proste využívať tie médiá, ktoré sú a musíme sa ich naučiť využívať, hej? lebo nemôžeme ich ignorovať. Samozrejme nemôžeme oplniť ani tie klasické Stretnutia, ísť na prechádzku, na výlet, proste niekde sa stretnúť fyzicky, hej, grilovačky, iné veci. Je to možno náročnejšie časovo aj ako, ale toto sa, toto sa nemôže vytratiť určite, hej. Takže snažíme sa robiť také akcie a berieme to už ako... Poviem to nie, že či mám chuť na to, hej, ale vidím to ako potrebu kvôli tomu, že to je už taký ten rozmer ďalší, že uvedomujem si, že určité veci musíme na ne dbať. Nie, že teraz ich robím na sílu, hej, ale proste viem, že ak toto sa vytratí, tak to nebude dobré. Takže cieľene si vytvárame priestor, pouzbudzujeme sa k tomu, aby prebiehali návštevy, aj keď samozrejme teraz táto doba zase to úplne, to úplne zmenila. Takže k tým výzvam ešte nová výzva, že ako teraz sa stretnúť, ale musíme to dať, musíme, musí tam byť ten osobný kontakt e, v týždni, počas, počas, bežných dní musí. Ja si spomínam k tomu raz Ileša Kornela, ktorý hovoril na tému priateľstiev a tiež som si zapamätal vtedy tú myšlienku, že to, že priateľstvo dobré, že je to seriózna práca, ktorá, ktorá trvá častokrát, že roky, týmto priateľstvo prejde kadiakými aj ťažkými skúškami, aj, aj možno nejakými konfliktami, pohádaním, neviem čo, ale že tie veci si treba vážiť a na priateľstve treba pracovať. Preto je dôležité, podľa mňa, aby, aby aj ten, ktorý pociťuje, že by tých priateľstiev potreboval viacej, alebo má nejaký deficit, aby sa rozhodol, že na tom ide pracovať, že to je aj kus jeho zodpovednosti, a potom aj na tej druhej strane, aby sme, sme priateľstvám nedali nejakú že príliš malú váhu alebo pozornosť, lebo, lebo je to naozaj že dôležitá uspokojujúca vec. Kto má dobré vzťahy, celoživotné dobré vzťahy, že mu pretrvali desiatky rokov v živote, tak tí ľudia sú šťastnejší, evidentne. Hej, že v duši, v pohode, v tom, že sa furt má s kým stretnúť, furt vie o čom si porozprávať a musí to nájsť sa v nejakej takej, takej, vyladenej, rovnocennej pozícii. Tak si to myslím. Obstojí podľa vás tvrdenie okay. alebo výhovorka alebo taký výrok, že ja nemám vzťahy. Hej, že v zbore alebo v cirkvi mám problém so vzťahmi, asi tá církev nie je dobrá. Hej, že je takých tvrdení viac alebo ľudia majú také myšlienky, že prečo ich majú? No, prečo? To <supra> sa im musíme opýtať. <supra> Oni povedia, že nie sú dobré vzťahy. Že proste vzťahy. nevedia zapadnúť, ne, nemajú, hmm. možno manželský partner nevie nájsť druhý manželský partner, s ktorými by strávili nejaký čas alebo jednotlivci sa nevedia začleniť, že proste celá církev je na <supra> <supra> Tak toto je tá výzva. Samozrejme, môže na tom byť kus pravdy, keď, keď tí veriaci, ktorí tam sú, ktorí vytvárajú tú církev, keď nie sú orientovaní k tým novým ľuďom. Pretože najväčšou hodnotou popri Božej osobe, Božej prítomnosti v církvi sú ľudia. Hej, nie je ten priestor, nie je program, ale ľudia. A najzácnejšia vec, ktorá je proste na bohoslužbe, keď príde nový človek, tak on je najkľúčovejší. Aj to podobenstvo proste hovorí z Biblie, hej, že že je väčšia radosť nad jedným hriešnikom, ktorý činí pokáne ako na 99 spravodlivými. Teda my sme tých svojich 5 minút slávy už mali, mm -hmm. hej, ale keď príde niekto nový, tak práve to nasmerovanie má byť smerom k nemu, aby e, dostal to prijatie, aby dostal tú pozornosť, aby dostal to, e, tú, e, tú to čo potrebuje, hej, e, na ten začiatok, aby sa mu otvorili dvere, aby sa vedel začleniť. To je naša úloha. Samozrejme, musí byť aj ten človek otvorený, ochotný sa chcieť, hej, musí to prijímať. Teda, ja si pamätám, že mne stále proste volal napríklad Aďo, hej, stále mi volal. Vždy ma to potešilo. Ale až po nejakom dlhšom čase ma napadlo, že aj ja by som jemu mohol zavolať, napríklad, hej. A nenapadlo ma to hneď, hej. Teda, keby bol prestal v nejakom momente, tak možno ten vzťah by sa bol tak porušil, ale neprestal alebo aj iný. A potom som sa naučil, že aj teda ja, aby ten vzťah bol dobrý, tak musí byť z obých strán, teda musím aj ja zavolať, hej. Či už tomu, kto mne volá, alebo niekomu inému. Takže, uh, a samozrejme, tie vzťahy nevznikajú, to není taká vec, za, že vznikne to za minútu, hej, hneď, ale byť proste len otvorený človek, hej. Že ten cieľ je, že cítiť sa príjemne, Ne, ne, nebuď zovretý, nemaj stres. To je cieľom aj tej atmosféry, celého toho, čo robíme, aby sa ľudia otvorili. No keď sa vedia otvoriť pred človekom, otvoria sa aj voči Bohu. Na druhej strane, keď je zovretý a nevie, sa, nevie komunikovať s ľuďmi, tak potom moja otázka je, že ako komunikuje s Bohom. Hej? Takže chceme vytvoriť teda práve tú atmosféru takéto otvorenosti, aby sa aby ľudia sa cítili, aby tie vzťahy mohli vzniknúť. No. Presne si to trafil, ak si môžeš reagovať, ale si povedal, že to musí byť obojstranné, že to nie je len tak, byť. že ja čakám od iných, že chcem mať vzťahy, ale aj ja musím niečo pre to urobiť, aby ten vzťah som si udržal s ostatnými. Tie prvé mesiace, samozrejme, je to jednostranné, áno, to, to beriem a to musíme s tým rátať, že však od toho to je, hej, ale potom už musí to prejsť do toho, že ten človek musí aj sám, alebo sa, cez tých iných ľudí, že sa mu otvoria dvere k tým iným, tak vtedy už by sa to malo začať, hej, ale nevždy sa to podarí, samozrejme, hej, teraz neviem, že či treba nejako hľadať vynikov, hej. Proste tým veciam sa nedá úplne tak rozumieť, ale vždy sa dá, vždy proste sa dá to urobiť, že práve takým, aj keď niekto sa cíti odstrčený alebo niečo, tak práve verím, že Boh dá rôznym ľuďom také, také výzvy, že choď za ním, proste obdaruj ho, pozvi ho, Hej, a tu už nastáva taká tá duchovná, taká tá vyššia úroveň, že, že my veľakrát nevidíme do duše človeka. Hej, a niekto napríklad sa tvári veľmi milo, veľmi veselo a pritom ale cíti sa sám, cíti sa nepochopený, hej, že zakrýva tie svoje pocity práve týmto a my spovieme, že však on je úplne v pohode. Hej? a potom sa dozvieš za pár rokov, že trpelo alebo niečo. Takže tu ná no treba takisto v tých vzťahoch, že spoliehame sa na Svetého Ducha na také vnútorné vedenie, že ako s kým komunikovať, komu sa ako venovať hej, a pozbudzovať ich v tom. Ale to neznamená, že s každým sa to proste podarí, alebo že to sa nedá naplánovať, to sa nedá, takže bude mať s tebou vzťah. Hej. To, to proste vzťahy dáva Boh, tú náklonnosť, takú tú sympatiu, hej, že to je dôležité. A možno ešte k tým vzťahom by som povedal, že hm, je otázka, nie že niektorí ľudia tak chápu vzťahy, že mám jedného najlepšieho priateľa, hej, takého životného, jedného, hej, e, top priateľ, potom dlho, dlho a potom sú tí ostatní, e, čo môže byť dobré, samozrejme je tam riziko, že keď sa tam niečo porúcha, hej, pokazí, tak potom ten človek zostane sám. E, ja si myslím, že je možno lepšie mať viac takých dobrých priateľov, nie najlepších, ale takých dobrých, hej, viac z rôznych oblastí, a takto je ten život taký vyváženejší, že, že, keď aj vznikne nejaké jedno nedorozumenie s niekým, čo vznikne, čo je ondalská času a príležitosti, tak človek nezostane sám, lebo je, je držaný tými ďalšími vzťahmi. A potom vie aj vyriešiť ten vzťah, lebo vie odpustiť, vie, vie sa, k tomu, vie sa s tým vysporiadať o mnoho ľahšie, lebo tí ostatní, ho v tom pozbudia, podporia, cíti stále prijatie, že aj keď tento sa na mňa krivo pozeral, ale tamtí stále sú v pohode. Hej, a o mnoho tým ľahšie prejde, ako keď človek je orientovaný iba na jedného. A potom je to také náročnejšie. No. A potom možno z toho vznikajú tie zranenia a tak ďalej. Takže ja si myslím, že treba ľudí viesť, pozbudzovať, že vytvor si viac rôznych vzťahov na takej úrovni štandardnej hej, a buď otvorený s rôznymi ľuďmi aj Vekovo, hej, že ja sa nechcem priateľiť iba s takými, ktorí sú na mojej úrovni, či už sociálne alebo rodinné. Teda mal by som, chcem mať vzťahy aj so slobodnými ľuďmi, hoci som ženatý, aj so staršími ľuďmi, hoci som mladší, hej, a aj so vzdelanejšími alebo aj menej vzdelanejšími, že proste práve, že hľadám ku každému pristupovať a hľadám tú cestu, lebo toto robí aj môj život takým pevnejším drží ma to na tej správnej ceste že človek neuletí hej, a je taký korigovateľný lebo, lebo chápe, že v církvi sú rôzni ľudia ktorí majú rôzne potreby, rôzne myšlienky rôzne skúsenosti a keď sa pohybuje medzi všetkými tými kategóriami tak chápe tak komplexne keď je nejaký problém tak ho chápe tak komplexne a nie iba z toho svojho osobného pohľadu čo to k tomu dodá. <laughs> no, podľa, mňa, podľa mňa je to aj taká vec, akého si... Že, že nadstavenia mentálneho, hej? že buď tie vzťahy človek berie, že to je niečo také obťažujúce, alebo to berie ako príležitosť niekoho nového spoznať a niečo nové spoznať. A neviem, či je to vec, že, že nás že akože Slovákov, alebo mentalita čoho to je, ale častokrát sme takí uzavretí, že naozaj má svoj, človek svojich dvoch, troch, mm -hmm. A s nimi sa tak zabetonuje, že skoro aj keď by bolo okolo 10 ďalších, tak si ani nemá čo s nimi povedať, ani nemá moc ochotu to s nimi otvárať. Uh -huh. Ale práve to je podľa mňa chyba a v cirkvi toto musíme hľadať cestu, ako človek by to bral tak, že, že každý ďalší je aj jeho možným obohatením. Uh -huh. A že keď sa, otvorí nemu vzťahom, keď sa otvorí naproti tomu novému človeku, tak je stopercentné, že aj on sem prišiel na to, že má niečo, čím tú církev obohatí, doplní, niečo, niečo do nej donesie. A je potom obohatením aj pre človeka. Hej. A myslím si aj to, že, že keď má niekto ten pocit takého, že málo vzťahov alebo nedocenenia, tak je otázka, že čo s tým. Hej. A teraz, že, že bude možnosť um, vnútorne sa cítiť z toho taký nešťastný, zlomený, zranený, alebo si povedať, že idem skúsiť na tom niečo pracovať. Lebo, lebo musí platiť aj to, že čo človek seje, takže to bude aj žať. Čiže ak má človek že potrebu väčších vzťahov, potrebuje do nich, že cieľene niečo, niečo zasadiť. A môže byť aj to, že tých vzťahov má málo preto, že doteraz nič nesadil. Že iba sa spoliehal naozaj, že, že ten druhý má akúsi povinnosť voči mne ten vzťah vyrobiť, ale, ale čo, keď on si to ani nevšimne, alebo čo. A podľa mňa vtedy je najlepšia cesta, že nezostať taký zahorknutý, alebo nezostať taký v takom, v takom stave, že len prídem, sadnem si a čakám. No, že... A dobre som vedel, zase mi nič nepovedali. A zase sa so mnou neporozprávali, alebo niečo. Ale, ale zasadiť do toho vzťahu a snažiť sa, snažiť sa tie vzťahy otvárať, a možno aj na viaceré strany. Nesústrediť sa iba na jedného človeka, ale otvoriť sa k viacerým ľuďom, a, a dokonca sa za to aj modliť, že Bože, daj mi, prosím, dobré vzťahy. Celoživotné, uspokojené, aj preto, aj v rodine, aby sme to vedeli nájsť. To je presne tá obostranosť, čo Ľubo spomínal, že ten vzťah mm -hmm. musí byť obostraný. Ale tu sa mi pasuje jedna otázka, čo si vravel mentor, hej. Že každá osoba by mala mať osobu, ktorej sa vie zdôveriť. Hej? Že ktorá, ktorá je taká nejaká, že keď proste už horí, keď je problém, že viem, za kým mám ísť. Jo, niekedy sa mi zdá, ako keby tie osoby chýbali v tých životoch ľudí, ale niektorí takí veľkí tí pastori aj tak hovoria, že je dôležité mať takú osobu, že za ktorou vieš prísť, ktorá ťa vie pozdvihnúť, lebo vždycky potrebuješ nejakú radu. Hej. Je sú obdobia, kedy potrebuješ posilniť, pozbudiť, potrebuješ, aby ťa niekto dal hore. Nemusí to byť tvoj manželský partner, ale možno potrebuješ práve chlapa, ktorý ti povie úplne stručne, jasne názor na vec, takého z iného pohľadu. Tak tí mentory sú dôležití? Určite, určite sú. Tak samozrejme, že tie jednoduchšie veci, dajme tomu, vie človek vyriešiť v rámci možno tých svojich priateľských vzťahov alebo toho okruhu tých ľudí. Samozrejme, keď má niekto väčší problém, tak od toho zase sú v církvi prezbiteri alebo pastor, za ktorým, ktorém, ku ktorému by človek mal mať dôveru, lebo ak nemá, tak tiež je nejaký problém. A to neznamená, že s pastorom musí človek chodiť na obed, alebo hej, že ten duch vzťahu, ale takého vzťahu, takej dôvery, spoľahnutia sa a viem, že môžem ho kedy zavolať. Hej. Uh, že môžem sa s ním stretnúť a že to nie je hamba. Teda určite proste aj prezbytéry, starší zboru, aj pastor uh, by mal byť takou... Nie, že o, oh, za pastorom nejdem, že, uh, hej, že jeho sa bojím, ale... Niektorí sa možno boja za prezbyterom, aj za pastorom, lebo majú taký rešpekt a takú úctu, že ja ho nejdem zaťažovať so svojím problémom, nejdem ho zaťažovať so svojím pocitom. To nie je podľa mňa dobrý postoj, pretože tak tí ľudia sú tam na to, tak keď nezaťažuje ma tým, hej, však, však, o tom je priateľstvo, že priateľstvo nie je len pre dobré veci, keď sa mám dobré, ale že keď mám problém, že práve to priateľstvo sa ukáže vtedy, alebo tá dôvera, ten vzťah, je vybudovaný, že keď mám problém, lebo keď sa mám dobré, tak vtedy viem relatívne s každým komunikovať. Hej? Ale keď má človek problém, tak vtedy si veľmi dobre rozmyslí, že komu to vlastne poviem. A keď vlastne príde na to, že ja to nemám vlastne komu povedať, tak sa ukáže jedna vec, že ty vlastne nemáš vôbec dobré vzťahy. Hej? Že si taký takú mieru toho vzťahu, takej tej dôvery, aby si vedel aj túto vec povedať. A samozrejme, že nedá sa to povedať hoci komu. Teda potrebuje mať jedného, dvoch ľudí, s ktorými vie takto tak rozprávať. A tu už není úroveň tých, možno na tej duševnej úrovni, hej, ale toto je už taká vec, že, že potrebujem mať dôveru k človeku, ktorý je pomazaný od Boha, o ktorom viem, že má Božiu múdrosť. Hej, že tu už nechcem radu ako od priateľa, hej, že priateľsky sa vyťažovať, vyplakať sa, lebo myslím, že to, to nevyrieši ten problém, ale že hľadám takú pomoc, ktorá mi dá múdrosť radu. Hej, teda, e, potrebujem to otvoriť pred e, tými ľuďmi, ktorí vedú to zhromaždenie bez hamby, bez strachu. A myslím, že tu sa už dostaneme do tej inej úrovne, že, že je dôležité aj takéto vzťahy mať, hej, teda. Nenazval by som to, že formálne, lebo niekto to povie, že to je také, k pastorovi. Že vôbec ani nechcem, žiadny pastor, podľa mňa, nechce mať taký, aby sa u ľudia báli, hej, aby sa báli k nemu prísť a opýtať sa ho. Zase ukazuje ten taký odstup, hej, že je dobré, aby sme si vedeli dôverovať a teda, aby každý človek vedel prísť a keď je už niečo veľké, vedel sa zdôveriť a vedel veriť, očakávať, že Boh cez toho človeka mu poradí. Teda by som povedal ešte jednu vec, že keď tie vzťahy sú iba na tej duševnej úrovni, tak vtedy prídeme a čakáme takú ľudskú radu, hej, že ako kamarát poradí mi, ale podľa mňa treba sa posunúť aj ďalej, že chceme pomôcť od Boha a tu na už kamarátstvo ide ako keby nabok, hej, a tu už si pýtame, že Bože, že cez toho človeka skutočne daj mi riešenie, nech to pochopím, porozumiem. Že aj toto niekedy chýba, hej, že keď to zostane na tej nízkej úrovni, tak potom ten človek sa nevie pohnúť, lebo nevie mu ten druhý poradiť, hej. Není to v jeho moci. Myslím, že sú tam dve také problémové veci, hej. Jedna vec je takéto trošku divadelníctvo, že keď človek má problém, ale preto, aby nestratil prestíž, alebo aby, aby sa neukázal v nejakej slabosti, tak ho radšej neprizná, hrá formu, napríklad, ja neviem, má dlhodobo problém v manželstve, ale v zbore budú vyzerať prúmkaví a nikto, nikto neprizná nič. Hej. A teraz je to správne, že ten imič stojí za to, že niečo hnie niekde vo vnútri. Podľa mňa to tak nemôže byť. Hej. Že, že jedna vec je, že teda byť ochotný priznať, alebo, alebo nehrať nejakú iba divadlo, nejakú fasádu, ale, ale odkryť vec, keď treba a, a natoľko dôvera by mala byť. A druhá, druhá, druhý problém je presne tá, že trata nejakej e, dôvery. Hej, že radšej to nepriznám, lebo sa obávam, že to niekto použije proti mne. A ani, ani, jedna vec nesmie byť, hej, že ak by napríklad niekto z tých prezbiterov alebo z vedenia, alebo tomu, komu je tá dôvera akože poskytnutá, to zneužil proti tomu človeku, tak robí veľmi zlú vec. Na druhej strane, keď ten, ktorý vie evidentne, že má problém a už nejaký čas bojuje po tejto svojej linke alebo duševnej linke s poradenstvom kamarátov a nestačí to, tak by mal byť ochotný prísť a riešiť tú vec, že zavčasu, kým sa ešte dá. Možno aj v našich kruhoch by niektoré aj manželstva nemuseli dopadnúť tak, ako dopadli, alebo, alebo tak sa veľmi trápiť, keby bola ochota priznať vec skorej a nebáť sa straty imidžu. Lebo, lebo je normálne mať problém a každý človek sa z, z problémov do konca života bude musieť vysekávať aj tak. Čiže nikto nestratí nejaký imidž, nestratí nejaký kredit, nezoberie mu to, možnosť byť v nejakej službe, akurát, že potrebuje byť natoľko odvážny, že to prizná. A zo skúsenosti vidím aj to, že kto bol ochotný priznať ťažšie veci, napríklad viem, že niekto priznal, že má problém, ja neviem, s pornografiou. Niekto priznal, že má problém v manželstve. A keď to bol ochotný otvoriť trebárs na takej tej vyššej úrovni, že už kde žiadal aj také duchovné poradenstvo, tak ten človek aj to jeho život posunulo, aj ho to v ničom nezabrzdilo, ani nestáč, nestratil pozíciu, ani, ani imič v zbore, ani nič také. Zakončíme to takou jednou možno ťažšou vecou. Sú rôzne názory na, na COVID, na politiku, tak? A vedia sa narušiť vzťahy. E, lebo ľudia majú rôzne názory, proste sme rôzni, každý to nejak inakšie vníma. Čo? Na čo treba dávať pozor, keď je nejaký iný názor alebo iný konflikt alebo stretáva sa s iným názorom, že treba ho presadzovať hlavou, že proste ja verím v tomu a tak to bude, alebo treba sa nejak doúzadia, treba nejak pozorovať, že proste jedno, aký máš názor, dôležité je, aby sme sa nehádali, aby sme udržali spasenie také veci, že, že skúste poradiť v tejto záverečnej vstupe, že keď je nejaký iný vzťah, keď narazím na niečo a teraz že čo. Jasné, no tak k tomuto životu patrí to, že samozrejme v priebehu hej, tých mnohých rokov človek sa stretne s rôznym hej, a teda narazí na rôzne veci. A teraz aj táto doba je to výzva, hej, pretože mnohí ľudia sa veľmi tak, tak striktne alebo tak úplne hm, extrémne proste postavili v určitých oblastiach, čo som bol až prekvapený. Ja proste chápem to, že hm, keď, keďže chcem mať vzťahy s rôznymi ľuďmi v rôznom postavení, v rôznej situácii, v rôznom veku, to ma naučilo proste rešpektovať rôzne názory, hej. Nevzťahovať to osobne, hneď sa neurážať, nebyť taký proste extrémne vyhradený. To, na čo som vyhradený, sú určite základné pravdy Božieho slova, hej, ale otázky politiky, ekonomiky, ochrany prírody alebo, ja neviem, životného štýlu, tam treba byť o mnoho väčší taký, taký otvorenejší, pretože Ľudia sú rôzni, môžu mať rôzne názory a to, to nepopiera nič proste. Hej? A to neznamená, že nemôžeme byť ani priatelia za to, že ty máš rád futbal a ja ho nemám rád. Hej? E, pretože to vôbec nič neznamená. Hej? A to nás vôbec nemusí rozdielovať, keď obaja to tak chápeme. Hej? Teda, teda je dôležité v tých vzťahoch byť chodiť v láske, hej? v tej Božej láske. A tá Božia láska je napísané, že že Božia láska prikrýva množstvo hriechov. Teda práve tá Božia milosť, Božia dobrotá vie, vie toto eliminovať, vie to prikryť tie, tie, tie rôznorodosti hej? a že nevznikne z toho konflikt, ale že vieme sa rešpektovať, vie nás to obohatiť, alebo teda nemusím proste s tým človekom, keď vidím, že má trocha iný, iný názor, tak nemusí to byť hádka, nesmie to ísť k hádke. Teda hľadám to, ako tú vec nejako vysvetliť. A dôležité je, že my chceme zachovať celú tú prácu a teda nesnažíme sa silou argumentovať, predsádzať, pretláčať svoju pravdu, lebo aj tá moja je relatívna v týchto oblastiach. Hej. Teda, teda ja nepotrebujem mať za každú cenu pravdu, ani ju nemám, ani, ani o to nestojím. Hej. Teda, teda tu vôbec nejde o to mať pravdu, vyhrať, dokázať niekomu niečo, Dokonca v, dobrý, v dobrom priateľstve ten dobrý priateľ vie trpieť a vie znášať aj zlé. To je znakom priateľstva. Hej, že sa hneď neurazí. Hej, že hneď nevybuchne z toho, že čo, si mi, čo si to dovolil povedať a to si ako mohol. Lebo, lebo považuje to priateľstvo za dôležitejšie, to celkové priateľstvo, ako tú jednu oblasť, ktorej teraz zrovna si neporozumeli. Hej, a myslím, že aj táto toto obdobie teraz tohto covidu je také, že ukázalo možno tie nedostatky. A zase niekomu to môže ublížiť, ale niekoho to môže proste povzbudiť v tom, že aha, že toto potrebujem napraviť a stanem sa o mnoho takým ešte, ešte lepším, ešte láskavejším človekom, lebo keď sú všetci nervózni, všetci hundru, všetci proste sú bojovne naladení, tak tie hrany práve si takouto milosťou. To není slabosť, to není, že, že ustupujem, ale že ja mám vyšší cieľ, ako mať pravdu, alebo že aká je pravda v tomto. Hej, mám ten cieľ udržať dobrý priateľský vzťah, lebo toto je to, k čomu nás Boh povolal. Aby sme sa mali radi, tolerovali, aby sme spolu proste dôverovali, Bohu išli za ním. A toto je pre mňa najvyšší cieľ. A tomu chcem podriadiť aj všetky takéto ostatné veci. Prečítal som teraz zo pár knih na, na tému, že sloboda slova. Hej, sloboda vyjadrovania názorov a že, že do akej miery to má byť slobodné všetko. A vieš čo, ten autor hovorí o tomto, že keď niekto je že, že neschopný vypočuť druhú stranu, hoci argumentuje presne naopak proti nemu, proti jeho názorom, takže častokrát je to iba prejav akéhoci strachu a akejsi vnútornej pýchy, že ja nemôžem sa myliť, ja musím hmm. mať pravdu. Ja určite to vidím hmm. ja správne, hej. A potom má tendenciu ako keby trošku, že potierať akýkoľvek názor druhej strany, hoci aj na ňom môže byť kus pravdy. A častokrát, napríklad ten autor hovorí, že častokrát je pravda schovaná práve, že čas pravdy je schovaná v jednom prúde, čas pravdy je schovaná v druhom prúde. A človek, keď nie je ochotný si vypočuť ani len argumenty tej protistrany, alebo ich automaticky dopredu odmietne, tak sa ochudobňuje o to, aby čas tej pravdy, ktorú ešte mu chýbala, alebo mohol ju dopochopiť, takže by, že by ju dostal do, do svojho života vôbec. Vieš? Čiže podľa mňa preto je dobré, že byť ochotný bez hnevu vypočuť aj úplne, že radikálne, skoro až tebe kacilsky znejúce <ským> myšlienky proti strany, lebo v nich je buď schopnosť to, že porozumieš, že máš pravdu v nejakom, v nejakej veci a overíš ju ešte hlbšie, alebo prídeš na to, že kus pravdy aj na tej druhej strane. Akurát si treba nechať nejaký taký, že nezaštorcnutý, nezablokovaný schopnosť akože vypočuť, vypočuť no. hocikoho. Hej? Lebo teraz sú tie boje, že rúška, nerúška, vychádzanie, nevychádzanie, covid, necovid. A teraz tie, tie dve frakcie sú také radikalizované, jedna to tak vidí ostro, svojím spôsobom, druhá tak ostro, že by sa už najradšej aj pobili. Alebo čo. Ale, ale vôbec není isté, že pravda je iba v jednom prúde. No. A práve hovorí tu na, hej, že on preto aby získal ľudí pre Krista, pre Božie kráľovstvo, tak pre židov je ako keby bol žid, pre grékov je ako keby bol grék, pre Pohanov je ako keby bol pohan, ale on ne, nebol ani pohanom, ani grékom, ani židom, ale že vedel sa nad tie ich požiadavky, hej, že vedel mať aj rúško, aj nemať rúško. hej, <laughs> aj byť zahalený, aj byť odhalený. Mm -hmm. Nepohoršoval sa na, na takýchto kultúrno-etických nejakých veciach, lebo mal vyšší cieľ, hej, a toto je dobré, aby sme mali to videnie, hej, že toto nás vie preniesť cez to, lebo fakt na tom nezáleží, hej, a fakt si poviem, že mne to je v podstate jedno, že ja som už zniesol aj horšie veci, tak táto vec predsa nemôže pokaziť náš vzťah, nemôže pokaziť naše priateľstvo, predsa kvôli tomu to sa nepohádame, čo, čo, sme však 20 rokov niečo robíme a teraz sa pohádame kvôli rúšku, že tak to snadne, že to... To potom by ukázalo, že, že niekde tam bol problém celý ten čas, hej, že niečo bolo zlé, takže... Uh, asi tak. No. Jednoducho by sa dalo povedať, že v určitých sférach nie je dôležité, či som mal pravdu alebo nemal hej. Jasné. Dalo by sa rozprávať ešte o vzťahoch medzi manželmi, o vzťahoch v cirkvi, o vzťahoch v rodinách, ale uvidíme, ako sa to celé vyvinie s bohoslužbami. Ďakujeme, že ste si vypočuli túto živú a podnetnú debatu na témi vzťahy. Veríme, že ste sa tam našli, že ste sa našli, že ste úplne úžasní a že nemáte žiadne problémy s týmito vecami, o ktorých sme rozprávali. My verím, že sa uvidíme v najbližších dňoch spoločne a keď nie, tak vám prajeme požehnané Vianoce, vy užite ich zdraví a majte pekný čas. Majte sa. Majte sa, ahojte.